Vážení diváci, dnešné vysielanie relácie Vyblednuté časom bude venované udalosti, ktorá sa odohrala v roku 1953. Žarnovica mala v tom čase len o niečo viac ako 3000 obyvateľov. Dokončovala sa stavba novej školy, stavalo sa zdravotné stredisko. V našom malom mestečku fungovali športový klub a automotoklub s viacerými spoločnými funkcionármi. Súčasne s výstavbou ihriska sa preto začalo aj s budovaním plochej dráhy. Nebolo to jednoduché, pretože športovisko malo vyrásť na bahnistom priestranstve, ktoré sa dovtedy využívalo len čiastočne. Spoločným úsilím sa dielo podarilo. 29. a 30. augusta 1953 sa mohla uskutočniť prvá pohronská plochá dráha Škvárová o striebornú prilbu Slovenského národného povstania za účasti pretekárov z celého vtedajšieho Československa. S pretekov vznikol filmový záznam, o ktorý sa postarali Ladislav Oswald a Ľudovít Bartfaj. Ľudovít Bartfaj bol zakladajúci člen automotoklubu. Ladislav Oswald bol hádam pri všetkých udalostiach v našom meste so svojím fotoaparátom a zanechal nám aj niekoľko videozáznamov. Film z prvej plochej dráhy v Žarnovici si v 80. rokoch požičala Slovenská televízia a stratil sa. Po dlhých rokoch sa nakoniec predsa len našiel a tak sa s týmto cenným dokumentom môžeme s vami podeliť. Žila sa posledná augustová sobota a nedeľa v roku 1953. Na rozostavanom štadióne v Žarnovici bolo rušno, finišovali prípravy na prvé preteky. S myšlienkou plochej dráhy prišiel k nám z Pardubíc zubár František Majbo. Jeho najbližším spolupracovníkom sa stal Bohuslav Dvořák, v tom čase stavebný technik miestneho národného výboru. Účinnú pomoc poskytovali Národný podnik Preglejka, Lesný závod a firma inžiniera Šidlu, vykonávajúca stavebnú činnosť v Žarnovici. Plochú dráhu pomáhali budovať mnohí brigádnici s radou motoristov a občanov. Plochá dráha mala škvárový povrch a dĺžku 427 metrov. Lemovala ju nízka bariéra, pri štarte a cieli stála tribúna pre 400 divákov. Na vnútornej strane dráhy bola búdka pre časomeračov a na protiľahlej strane depo s najnutnejšími hygienickými zariadeniami v baraku. A to všetko z dreva. Na filmových záberoch medzi brigádnikmi bolo možné vidieť aj činovníkov z organizačného výboru pretekov. Okrem Františka Majbu a Bohuslava Dvořáka to boli Jozef Kokles, Jozef Bohunka, Zoltán Mališ, František Fabrika, Ján Šbírka, Zoltán Ihring, Ján Klein, Ladislav Kaldrovič. Jozefovi Bohunkovi, riaditeľovi pretekov, pomáhal s valcovaním pretekárskej trate aj jeho syn Vladimír. Program pretekov bol rozdelený do dvoch dní. V sobotu po tréningu sa odjazdilo prvých 8 jazd vo štvoriciach na 4 kolá. Večer bolo posedenie s pretekármi a ľudová veselica. V nedeľu pokračovali preteky po vystúpení členov zväzarmu a požiarníkov. Hral sa tiež priateľský futbalový zápas.
Preteky prilákali početnú divácku kulisu. V sobotu ich sledovalo 2000 divákov, v nedeľu ešte o 1000 viac. Po ďalších 12 kvalifikačných jazdách rozhodovali o konečnom poradí 3 umiestňovacie jazdy a finále. Okrem hlavnej trofeje, postriebrenej prilby v skutočnej veľkosti, boli v hre aj peňažné odmeny spolu 5600 korún. Favoritmi pretekov boli Hugo Rosák, jazdiaci s číslom 4 z Prahy, v bielých svetroch so šestkou Miloslav Špinka, s deviatkou František Hora a ešte Josef Rúžička s číslom 17 v Šetci z Pardubíc. Štartovali aj dvaja Slováci, Ladislav Jedlička z Bratislavy, František Anderle z Piešťan a neboli poslední. Upravovala dráha, zabával divákov svojimi kúskami František Volavý z Brna. Zdatne si počínal aj v pretekoch, kvalifikoval sa do finálovej jazdy.
Zvíťazil Hugo Rosák v najlepšom čase pretekov minúta 26,6 sekundy. Súčasný rekord Žarnovickej plochej dráhy minútu 8,16 sekundy drží domáci Martin Paculík. Na druhom a treťom mieste za víťazným Rosákom skončili Miloslav Špinka a Josef Rúžička. Premiéra na Žarnovickej plochej dráhe sa vydarila. Zrodila sa tradícia a vďaka ďalším generáciám nadšencov sa z nej stalo najstaršie motoristické športové podujatie na Slovensku.